Pani, dovolte na stručnom briefingu vyjadriť sa ku kauze, kedy zverejnil denník SME a potom denník N informáciu, že šéf finančnej polície bol člen a sponzor Smeru. Najskôr možno, že pár vecí k tomu a potom aj niekoľko otázok. Nepamätám si, že by ktorýkoľvek, kedykoľvek policajný funkcionár, vysoký policajný funkcionár, bol v minulosti členom alebo veľkým sponzorom nejakej parlamentnej strany. Je to asi pochopiteľné, lebo ťažko je možné si myslieť, že ten človek je nezávislý a nestranný a pôjde aj po vlastných, keď bol veľký sponzor a člen nejakej politickej strany. Čiže myslím si, že absolútne prvorada požiadavka na ministerstvo vnútra, na policajného prezidenta je tohto človeka z funkcie šéfa finančnej polície odvolať. A to okamžite. Druhá otázka znie na pána prezidenta policajného zboru, že kto ho vybral? Kto vybral pána Slobodníka za šéfa finančnej polície? A na základe akých kritérií bol vybratý? Tretia otázka znie, že prečo potom nevybrali nejakých iných sponzorov Smeru? Napríklad pán Široký má spravodajskú minulosť, má nejaké skúsenosti. Možno mohol v policajnom zbore trošku urobiť na kriminálnom spravodajstve. Ale pán Výboch, obchodník so zbraňami, ten by možno mohol mať na starosti výstroj a výzbroj policajného zboru. Aby sme si rozumeli, finančná polícia preveruje v našom systéme všetky podozrivé finančné operácie. Všetky prípady podozrení z prania špinavých peňazí. Všetky prípady podozrení z nelegálne nadobudnutých príjmov. Z nezrovnalosti medzi príjmom a majetkom. V akom stave a v akom režime bude finančná polícia fungovať, keď vlastne bude ju zabezpečovať a chrániť a riadiť bývalý člen a sponzor Smeru? Akým spôsobom bude preverovať účty schránkových firiem? Či to je Cyprus, či to je Belize, či to sú Kajmanské ostrovy alebo Holandské Antily? Táto vláda má každý mesiac nejakú kauzu, ktorá súvisí so schránkovými firmami. Toky financií k tým schránkovým firmám preveruje finančná polícia. Ako ich preveruje, keď na čele finančnej polície stojí človek, ktorý nielenže má blízko ideovo k Smeru, ale bol jej člen a sponzor. Sponzor vo výške myslím 11 000 eur. V tom roku, kedy dal Smeru 11 000 eur, aký mal on reálny príjem? A kto to skontroluje, aký mal reálny príjem z jeho bankových účtov? On sám bude seba kontrolovať? A keď mal reálny príjem, teraz hovorím svoj odhad, netvrdím to, 20 000, dal polovicu z legálneho príjmu na Smer, to spôsobuje tak obrovské pochybnosti. Ten človek sa nemá nikdy stať šéfom finančnej polície, ak sa ním stal, tak musí byť podľa mojej mienky okamžite odvolaný. Tam nejde o jeho subjektívne pocity, ale o to, že človek, ktorý bol takýmto sponzorom Smeru, predsa nemôže vyšetrovať alebo byť zodpovedný za vyšetrovanie a preverovanie všetkých finančných podvodov, ktoré sa dejú za tejto vlády. Pán poslanec, bývalý poslanec Jánoš, ktorý podľa tvrdenia jeho bývalej manželky nosil domov obrovské čiastky v alobale. Kto ho bude preverovať? Pán Slobodník, teda jeho bývalý spolustraník a bývalý spolusponzor Smeru? Veď na to netreba mať nejaké prehnanú citlivosť na transparentnosť a nezávislosť, aby sme vedeli, že to je úplne absurdné. To je Potemkinova dedina. Čiže mal by policajný prezident tohoto človeka okamžite z funkcie odvolať a vysvetliť verejnosti, akou záhadou a akým spôsobom, akým výberom bol do funkcie vôbec ustanovený. To, že Robert Fico dosadil sponzora svojej vlastnej strany a svojho aktívneho straníka za šéfa finančnej polície, dokazuje, že Robert Fico sa chystá po budúcich voľbách zo Slovenska urobiť monarchiu, možno diktatúru, lebo si myslí, že Robert Fico je štát a tým pádom, keďže on je štát, môže robiť čokoľvek. Je 27 rokov po revolúcii a ak si takýmto spôsobom Robert Fico predstavuje zabezpečenie nezávislého výkonu polície, zabezpečenie nezávislého dohľadu nad prípadnými zlodejmi v politike, tak naozaj vracia nás späť 30 rokov dozadu. Lebo vtedy si takisto jedna politická strana myslela, že môže robiť čokoľvek, čo aj nie je v súlade so zdravým rozumom. A dnes Robert Fico bez problémov dosadí svojho vlastného človeka, aby kontroloval jeho samého a jeho svojich vlastne ostatných spolubratov v svojej zlodejskej bande. Preto my sme, keď sme v pondelok zverejnili našu zmluvu so Slovenskom, našich dvoch hnutí, tak bod číslo 16 je síce možno nenápadný, ale zrejme najdôležitejší v celej tej zmluve, a to je zabezpečenie nezávislosti polície, prokuratúry a súdov. Lebo kým
to bude fungovať tak, ako si to Robert Fico predstavuje, že predtým, jak začnú kradnúť, si dosadia do polície, prokuratúry, hlavne do týchto dvoch teda inštitúcií, svojich vlastných ľudí, ktorých majú vyšetrovať a obžalovať, tak dovtedy tu budú zlodeji vo veľkom Slovensko rozkrádať. Robert Fico, je to verejným tajomstvom, nie že tajomstvom, ale to verejnou skutočnosťou, Robert Fico počas svojich rokov vlády chráni zlodejov. Nie, že chráni Slovensko pred zlodejmi, ale Robert Fico chráni zlodejov. A toto je takisto spôsob, akým to robí. Je to rukolapný dôkaz aj toho, že zmluva, ktorá bola svojho času zverejnená medzi sponzorom Smeru pánom Blaškom a stranou Smer, kde sa za peniaze kupovali miesta na kandidátke, že to takto jednoducho v tom Smere funguje. Niekto dá sponzorské svojej vlastnej strane, ktorej je členom, a zrazu sa stane šéfom finančnej polície. A je legitímne sa potom pýtať, či takýto človek bude nezávisle vyšetrovať kauzu peňazí balených v alobale pána Janoša. Dovolím si byť aj trošku osobný, že po prevalení tejto skutočnosti, že šéfom finančnej polície je človek, ktorý je sponzorom Smeru a teda členom, aktívnym členom Smeru, bol teda v minulosti, predtým ako do tejto funkcie nastúpil, už chápem, prečo policajné komando vtrhlo do našej rodinnej firmy a nevtrhlo a nezatklo pána Janoša. Chápem, že keď šéfom finančnej polície je človek, ktorý je priamo zviazaný, bytostne zviazaný s vládnou stranou, tak samozrejme, že potom sa polícia zneužíva na boj proti svojim opozičným kolegom. Ale opäť sme v tomto prípade hlboko v 50. 60. rokoch minulého storočia, kam nás Smer tiahne. Obávam sa, dovolím si z tohto miesta vysloviť aj veľkú obavu po zhliadnutí posledných prieskumov verejnej mienky, keď nám reálne, alebo Slovensku reálne hrozí, že strana Smer a SNS, dve strany, ktoré Slovensko rozkradli, môžu mať ústavnú väčšinu. Ak sa dostatočne včas nespamätáme z toho, čím nás vlastne Robert Fico systematicky z médií oblbuje, ako chráni Slovensko, ak podľahneme klamu, alebo seba klamu, že najväčším ohrozením alebo najväčším záchrancom Slovenska je Robert Fico a najväčším ohrozením sú utečenci, ktorí na Slovensko nikdy ani neprídu. A nebudeme sa pozerať v skutočnosti čelom, že najväčším ohrozením sú ľudia v pozícii premiéra, ktorí chránia zlodejov, tak môže sa nám stať, že dosadzovať sponzorov do takýchto kľúčových funkcií bude po budúcich voľbách aj legitímne a bude to zákonné. Jednoducho Smer si presadí zmeny v ústave, kde povedia, že vedúca úloha strany znamená, že strana sama má vládnuť, má sama sa kontrolovať, má sama sa vyšetrovať, má sa sama prípadne aj odsúdiť. Je čas, aby sme s takýmto zvráteným systémom skončili a dúfam teda, že ľudia na tomto príklade pochopia, ako zvráteno strana Smer funguje. Nech sa páči, priestor pre otázky. Napadlo, dopoludňa ste, vy ste boli proti, alebo ste sa zdržali, čo sa týka štátneho rozpočtu? Ešte by som sa vrátila k tomu zákonu. Proti. Čiže vy nezdeláte to nadšenie ministra Kažimíra, ktorý sa veľmi tešil, že je to prelomový rozpočet a je super. Minister Kažimír bol svojho času štátnym tajomníkom a tiež zdieľal takéto nejaké nadšenie x rokov dozadu. Takisto predkladali prelomový rozpočet a potom ho 4-krát prekročili. Nezdielam. Ja to skôr evidujem tak, že za 8 rokov vlády Roberta Fica Robert Fico preflákal 24 miliard eur našich spoločných peňazí. A vieme, kde tie peniaze skončili. U priateľov Roberta Fica, u sponzorov Roberta Fica, na predražených zákazkách, či mýtnych tendroch a všetkých možných, ktoré za tie roky tu boli a už pomaly si ľudia ani nepamätajú. Takže to, že zlodeji hovoria, že budú kradnúť budúci rok trošku menej, vôbec nič neznamená, lebo nezmení to to, že doteraz Slovensko systematicky rozkradali a budú ho aj naďalej, keď budú vládnuť. Minister Kažimír je radostný preto, že on má také svoje grafy. A keď z tých vychádza, tak potom mu to spôsobuje veľkú radosť. Otázka je, či tie grafy sú dobré. Ešte nejaké otázky? Ak nie, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.